Nazdar, ja som nonsens, už poznáš moje meno. N začiatočné, S posledné písmeno. Od malička ťažký život nesiem veľké bremeno. Reba ja patríme k sebe, jak kurva semeno. Lásku som stratil, nahradil som ju perom. Vzťahy som nahradil jednorazovým pomerom. Nikdy som sa neubral feťáckým smerom. Realitu zabíjam repom, nikdy nie fetom. Od počiatku chápal som, že žijem vo svete zvrátenom. Videl som to v maminom pohľade, vždy utrápenom. Doma som mal peklo, vyrastal som v detstve zákernom. Otec začínal byť blázon, jak keby bol na tvrdom. Preto som ho musel doma s mamou viazať remeňom. Každú pojebanú noc to bolo u nás stereom. Tisícky podobných prípadov sa šíri éterom. Každá druhá rodina žije v živote skurvenom. Nechcem ich házať do jedného vreca, nechať v tom. Ale prečo by som mal pracovať, keď nepracuje Róm? Prečo dávajú vrahom 10 a 20 dealerom? Asi preto, že žijeme na Slovensku skurvenom. Preto deti vyrastajú na sídlisku skazenom. Preto sa o ne matky boja, nechcú ich pustiť von. Boja sa, že ich dieťa padne do rúk zlodejom. Preto veľa matiek padne na zem s touhlenom. Prečo? Je život väčšinou skurvený. Prečo? Slováci tak skurvene zbabeli. Prečo? Jeden druhému všetko závidí. Prečo? Dneska brat brata nenávidí. Prečo? Ľudia spadajú pod závislosť látok. Prečo? Zastali prostitútky z kamarátov. Prečo? Počuť násilie, hádky z domácnosti. Prečo? Zostali ľudia bez chrbtovej kosti. To sa pýtam každý deň, asi som sprostý. Toto je vec, do ktorej mi netreba hosti. Zamyslieť sa nad sebou je pojem prostý. Chlapci fúkajú aj napriek tomu, že sú jak kostri. Lenže drogy, alkohol ich vyradia zo spoločnosti. Preto ulice sú plné bitiek, násilia a zlosti. Preto počuť každodenné hádky z domácnosti. Preto sa čoraz viac ľudí venuje ilegálnej činnosti. Dnes každá druhá študentka predáva svoje telo. Holé fakty píšem na papier každý deň smelo. Nevidím všetko pesimisticky a čierno-bielo, ale pravda je, že veci nepôjdu nikdy skvelo. Netušíš, komu môžeš v dnešnej dobe veriť. Len svojej rodine sa môžeš o všetkom zveriť. Nevieš, kam môže cudzí človek dobrým slovom mieriť. Zapaliť a raz, dva, tri sa ti môže život zmeniť. Buď ťa navštívia úradníci alebo výpalníci. Naďalej je kopa bezdomovcov na stanici. Naďalej po vonku behajú grázli fanatici. Naďalej sa predávajú drogy na špinavej ulici. Každý sa chce napúkať za ulici. Preto robia pičoviny, vykrádajú stánky, aby mali na slobodnejšie akcie radovánky. Vysedávajú v pivniciach, kde fajčia skanky. Pritom pár rokov dozadu malovali malovánky. Tieto správy mi doviali petržalské vánky. Milí rodičia, asi vám práve padajú sánky. Smutné je, že život má aj tieto vyjebané stránky. Prečo? Je život väčšinou skurvený. Prečo? Slováci tak skurvene zbabeli. Prečo? Jeden druhému všetko závidí. Prečo? Dneska brat brata nenávidí. Prečo? Ľudia spadajú pod závislosť látok. Prečo? Zastali prostitútky z kamarátov. Prečo? Počuť násilie, hádky z domácnosti. Prečo? Zostali ľudia bez chrbtovej kosti. Prečo? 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 Prečo?